Na Mijavských Kopaniciach v pokojnej samote, obklopenej prírodou, si manželia z Bratislavy splnili sen o vlastnej záhrade. Vytrvalé hľadanie vhodného pozemku ich priviedlo na zelenú lúku bez vody, kde sa rozhodli vybudovať nielen krásnu záhradu, ale aj nový domov, ktorý bude funkčný, ekologický a prispôsobený ich životnému štýlu. Stavali dva objekty súčasne, hlavný dom a blízky objekt garáže s dielňou. Obe stavby vyrástli z pórobetónu Ytong, ktorý im ponúkol kompletné systémové riešenie. Nosné obvodové murivo Ytong Lambda IQ500, priečky, preklady, stropy aj schodisko Ytong. Všetko tvorí jeden ucelený celok. Vďaka presným rozmerom a ľahkému opracovaniu išla hrubá stavba rýchlo dopredu a výsledkom je dom postavený s presnosťou na centimeter. Majitelia oceňujú, že vďaka Ytongu odpadlo zdĺhavé šalovanie a atypické riešenia a že aj takto rozsiahly projekt zvládli realizovať v plánovanom čase. Dispozícia domu je dokonale premyslená. V hlavnej časti žijú manželia, ale počíta sa aj s návštevami detí a vnúčat. Južnú stranu chráni tradičný gánok, takže aj bez klimatizácie je vo vnútri v lete príjemne. Masívna konštrukcia z Ytongu navyše prispieva k dobrej akustike a vysokému tepelnému komfortu po celý rok. Vedľajšia stavba kombinuje garáž, dielňu a využité podkrovie. Okrem obytných priestorov ponúkajú stavby aj zázemie pre koníčky majiteľov. Manželka tu má dostatok priestoru pre svoju keramickú dielňu, v ktorej vznikajú originálne výrobky určené do rozľahlej záhrady aj do interiéru. Jej manžel, zručný majster, si dokáže mnohé veci vyrobiť vlastnoručne a dielňa mu poskytuje ideálne podmienky na realizáciu jeho nápadov. Zásadnou témou celej výstavby bolo hospodárenie s vodou. V oblasti, kde je vody nedostatok, majitelia od začiatku plánovali rozsiahly systém zberu, úpravy a recyklácie. Dažďová voda sa zachytáva do veľkoobjemovej nádrže, prechádza úpravou a znovu sa využíva v domácnosti aj na záhrade. Nechýba možnosť používať dažďovú vodu na splachovanie. Vďaka niekoľkým podzemným nádržiam a čerpadlám spolu s oddelenými rozvodmi pre pitnú a úžitkovú vodu je systém plne funkčný a dlhodobo udržateľný. Dnes majitelia hodnotia voľbu Ytongu, aj prepracovaného vodného hospodárstva, ako správne rozhodnutie. Oceňujú tepelný aj akustický komfort, jednoduchosť prevádzky a fakt, že sa im podarilo naplniť predstavu o modernom, ekologickom a plne funkčnom dome. Ich skúsenosť potvrdzuje, že starostlivo pripravený projekt a použitie systémových riešení Ytong môžu aj v náročných podmienkach viesť k domovu, ktorý je praktický, úsporný a pripravený slúžiť po generácie.